Dobrý deň, vážení diváci a vážené diváčky a milí poslucháči a milé poslucháčky, ale aj poslucháčstvo a diváctvo. Tak by som to skrátil, že milé poslucháctvo a diváctvo a išiel by som ďalej. Milujem strohé úvody. Nechaj môj úvod na mňa a ty taktiež. To je taký lužinovský úvod, vieš? Iba chvíľka a je tam 40 minút. Iba chvíľka a nerozprávajte mi do toho, lebo ja potom vám chcem rozprávať do toho. Presne tak. Čau. Čaute. Čau. Vítam tu dvoch úžasných, skvelých komikov. Jeden je ešte stále relatívne čerstvé mäso v chotári. Ty čerstvé maso. A to je Marian. Dokonca. Sár. S priezviskom, no. Ďakujem, vítajte. Kde som tam? Si tu v štúdiu. Všade si. Všade si. A po jeho pravej ruke sedí náš obľúbený Duch Svätý. Duch Svätý slovenského politického humoru. To som ja, čo oplodil Máriu. Jakub Gulík a Boh nie, lebo Boh je predsa Matej Adami, vieš, politické satry. No áno, ja som Duch Svätý. Áno. No, však a to, čo Matej nedokázal, tak som musel ísť urobiť ja v jeho mene. A mňa ukrižujú, hej? Narodilo sa nám niečo malé. Že ja som nebola ticho zase. Že ja som zase nebola. Ty to dávaš metafóry, tak ja ich potrebujem vysvetliť. Ich potrebujem rozšíriť a dať úplne inde. Iný kontext. No jasné, veď to je to, na čo sme tu. Metafóry, haha. Vítajte v politikárovi. Politikári. Neživotné? Neživotné. Dobre, vítajte v politikároch. No predstav sa nám. Marian Psár, čo je? Poďme ďalej. A čo si spravil, keď si tu? Vtipy, som spravil veľa vtipov a vďaka tomu som si zaslúžil miesto v tomto krásnom pořade. Ó, super. To je pekné, že nie sme ako sedmička, že tu nemusí niekto zomrieť, aby prišiel niekto nový, ale že tu tak akože sa rozrastáme. Áno. My sa tu len rodíme, nové hviezdy. Áno, to je pekné. Áno, áno. A komu za to ďakujete? No, nášmu talentu. Tvrdé práci, rodičom. Voľnému kalendáru. Menej? Tak dobre. Menej, no, tak, mne. Iba kalendáru. Iba kalendáru. Nie, ja som rada, že ste ochotní som chodiť do tohoto punku. No, ale čo sa nám dialo v politike, Central chlapci? Punk. Čo vás tak zaujalo? Znásilnenie. To tak vždy pritiahne pozornosť. Tam sa niečo vraj stalo. To ma fascinovalo, že zrazu znásilnenie. Niekto znásilnil štát, mám pocit. No, také dačo. Ale štát má teraz 10 rokov na to, že kým to môže ohlásiť, lebo štát už mal 30 rokov, takže to už akože po 18-ke, takže do 40-ky štát sa môže odvolať, alebo teda akože môže prísť na políciu. Môže prísť na políciu a ohlásiť tento trestný čin. A ohlásiť tento povedať. Trestný čin. Uh-huh. Ale kto vie, lebo štát si to možno ešte neuvedomuje, že bolo znásilnený, že bol zneužitý, vieš, že možno... To práve prebieha, no. No, musí to psychicky spracovať. Ale ako povedal Gluck, pokiaľ si bol znásilnený, tak asi o tom vieš. No, ja by som povedal, že pustíme si rovno video s názvom Debata znásilnenie a potom si k tomu povieme viacej. Okay. Viel Glück. Tak asi o tom vie, všimne si to, keď ho niekto znásilní a môže ten trestný čin nahlásiť. Nech na druhý deň teda tá žena zranená ide svedčiť, lebo vtedy budú všetky stopy, možno vtedy bude ešte aj krv. Keď sa pozerá na to, kto tu hovorí z opozície. Strana Olano, ktorá mala medzi sebou doslova uchyláka, pedofila. Snaď mi tu nechce nikto nahovoriť, že tie ženy, ktoré to prežívajú, že sa neboja to povedať, keď sú doma znásilňované vlastným manželom alebo vlastným partnerom. To sú všetko ľudia, ktorí mlčali, keď sme zistili, že policajti chceli nakopať vyšetrovateľku inšpekcie do nebudem hovoriť kam. A vtedy sa jej nezastal nikto. Vás, páni, najmä zo Smeru, prosím, nerozdávajte karafiaty ženám v marci, dajte im darček dneska. Ten inštitút premlčania sa mení vo vzťahu k celému trestnému zákonu a prispôsobuje sa premlčaniu tak, ako je v okolitých krajinách Európskej únie úplne štandardné a normálne. S plynúcim časom práve tento trestný čin, tiež sme to podrobne vysvetlili, nebudete mať k tomu žiadne stopy na preukázanie a odsúdenie takého pachateľa. Namiesto toho, aby sme posilňovali ochranu pred sexuálnym násilím, schválená novela ju naopak oslabuje. Aj toto sú dôsledky prijímania takto zásadných zmien narýchlo, bez odbornej diskusie, menené na poslednú chvíľu. No. No, ja, je to možné, že toľko ľudí tam bolo, Kaliňák mladý, Glík, či Gluk, či jak sa volá, Glok, budeme volať Glok. Glok ho volíme. Blaha, ale tak mi tam naviac vadil ten Matovič.
Že ako už strašne sa vpálil do našich mozgov, že aj tak mi tam vadí, že radšej sa budem pozerať na Blahu. Áno, Natália, nech sa páči, pripomienka. Hlasím sa o slovo. Slovo je tvoje. Hlasím sa o slovo. Majko, ako sa ty cítiš, že Richard je z toho istého mesta ako ty? Z Komárna? Nem. Tak pozri, aj Paška bolo z môjho mesta a pozri, ak dobre dopadol, takže ja len čakám. Je toto dostatočujúce? Ja chcem zase povedať, že z mesta, odkiaľ som ja aj Demitra, tak preto chodím radšej autobusom. Jep. Pane. Ďalšia otázka. No bohužiaľ, v každom meste máš rovnaké pomerné zastúpenie glukotov, takže... Ty glukot jeden. Ty musíme s tým žiť, no. Odkiaľ je Erik? Ale asi tuším. Erik? Z Bratislavy. Z polepšovne, ty. Z polepšovne. Bolo to veľmi pekná dokrutka. O čo tam išlo? O to, čo sme spomínali. Ale mne sa páči, že keď sa pozrieš na ten smer, tak by si očakávala, by sme očakávali, že sociálnych demokratov a ten zrazu nejaký glock, ktorý ani... Zbraň proti ľudskosti. že čo je on? Že on vie vôbec, čo to je? Politické zameranie alebo orientácia? Alebo niečo. Tuším, a jeho tatko je právnik v tých Košiciach, či čo? Hey? Tiež čudný človek. Hovorili kamoši. Tak... Ja si dám kávu. No, tak chobotnica má široké chápadlá, keď odsekneš jedno. Pozdravujeme Pavla. Tak dorastú iné. Ale pekné, že oni si našli mladšiu generáciu, vieš? Že, a... že treba zaškoliť tú... Zaškodiť je výborné. Áno, treba zaškoliť. Ne, to som nechcel povedať. Treba zaškoliť novú generáciu. Ale to je dobré, áno. Že škoda Bože, života. To zas bude škoda... v alejích na plito. Erik Kaliňák, škoda života. To je dobré. Dobre, to sa ujme. Ale potrebujú si, vieš, že to je pekné, lebo človek myslel, že oni si myslel, že oni vymrú. Že si počkáme a vymrú, ale oni majú tie mladé... Vieš, talenty. Také, no, talenty. Osobnosti mladé. Ja som nečakal, že niekto ako taký Bartek, vieš, ktorý to je ten, čo skladá prísav v kroji a so suspenzorom, že taký človek, že taký mladý človek a tak jebnutý? Je. Vieš, že... Chlapci, či, ale už sme pýpame, si hovorili o tých nádavkách, že nebudú. Aj mne už áno, sorry, už ho nenazvem Bartek. OK. tak on, alebo aj mladý Kaliňák, že... Vieš, čo všetko mohol robiť? Mohol byť TikToker. Ale on sa aj to snaží, to je najhoršie. Ale že mohol byť len TikToker. Vieš, že ako ochutná mať čokolády z Norska, hej, aby mal videnia. No i sa ma pýtate, prečo mám takú dobrú pleť. Robí tanečky. Ja by som oveľa radšej videl starého Kaliňaka robiť TikTok. Ježiš. Vieš, uniesieme vietnanca. A začali by tie tanečok robiť. Toto je môj obľúbený sprej do nosa. Keď sa už pýtate. Alebo oni by mohli mať tú onú reality show, čo si spomínal, že bude mať Jasmína s Rytmusom, budú mať nejaký akože noví Mojseovci, tak by takéto mohol mať Robo. S Katkou Salajovou, že ukážeme vám moje súkromie, keď sa sťahujem, ako trhám parkety. Rytmus a Jasmína budú mať reality show ako noví Mojseovci. Koho to bol asi nápad? Určite Rytmusov. Nič, lebo Jasmínu vyhodili z Jojky. Nie, však skončila tá relácia. Ty musíš vedieť, wow. Ty si v tejto televízii, ona tu mala to heslo, nie? Nemala? A to už je skončilo? Ja vôbec neviem. No, ja som spravodajstvo, ja neviem. No, že vraj to skončilo, lebo to vraj nebolo dobre. A Jasmina, my potrebujeme byť v telke. A páču, tak Brašku, ideme do toho. Hej, Braška, jediné jej heslo je asi peniaze. Ale super, ale je to pekné. Že a kde, ktorá šťastná televízia to bude vysielať? Ja neviem, nebudete to vy? Ja vy už ste vysielali všetké kraviny. Podľa mňa to bude tá druhá. Čo neprovokuj, dobre? Tak už nás si sem dotiahnete. No, keď môžeme byť už my pod takouto televíziou, tak to už môže byť všetko. Chceš byť Jasmina alebo Rytmus? Ja chcem byť Sanel. Dobre, neťahajme ja budem, deti do toho. Ja budem rádio, však to som ja. Však to som ja, Brašku. No čo? Čo je ďalej? No, ale teda v tej Národnej rade, prosím vás, vráťme sa k téme, lebo ste príliš rýchli na moju bolavú hlavičku, Mankovičku. Na tvoju pomalú hlavu, no. Jop.
Áno, nezastavuj sa, to už nie. To si povedala aj Smer, že vráťme sa do tej onej. Nie, KDH si to povedal, vráťme sa do tej Národnej rady. A podarilo sa. No, ale teda v NRSR sa teda stalo to, že prešla novela trestného poriadku a práve v rámci tejto novely bolo aj to premlčanie tých lehôd pri znásilnení z 20 na 10 rokov. A to teda znížili. A zároveň bola tam aj debata o tom, že sa znižujú aj v prípade zneužitia, ale tam je to tak, že keď vlastne to začne plynúť tá doba oznámením, teda keď má ten človek 18 rokov, začne plynúť tá premlčacia lehota a je to teda 15 rokov. Vyvolalo to dosť vážne v tej Národnej rade tá debata. Aj v Richterovi, že? Ešte. Tak zvykne. No nič. Ešte musím teda poznamenať, že to hlasovanie naozaj bežalo od nejakej proste 10 niečo rána do 7. Áno, večer, ja som to bolo pozeral. Šialené. Nie do 7. To bolo, oni skončili až o 9. nejako, nie? Ale hlasovanie bolo, ja od tých lebo sa otvorilo tretie čítanie, ale pôvodné hlasovanie bolo niekedy proste o, no veľa hodín bolo. A potom už akože uťali po nejaké hodine a pol proste tú debatu finálne, že podal Pellegrini, že stačí odhlasovať. Kedy dal Gašpar signál. Konec. Halt. Môžem sa len toto spraviť, toho vtáčika, či ako to... Wu-Tang. Môžem sa spraviť Wu-Tang. Ej, Wu-Tang. Wu-Tang is for children. A Pellegrini, OK, končíme. No a pozrieme si teda, okrem toho, že aj ako prebiehala tá debata, čo teda som použila krajne nespisovné a nevhodné slovo a nevhodné, ale... Aké? Debata. Ale môžeme si pustiť teda to... Diskurs? Keby som je vedela, čo som chcela povedať týmito popismi videa. Skúsme si pustiť hlasovanie, uvidíme, čo to urobí. To bude krátke, nebojte sa. Pani Cigániková, obujte sa, nemôžem cítiť. Podľa zákona tu má byť predkladateľ. Nemôžem cítiť, obujte sa, prosím vás. Čo si myslíš, že si na Kube? Ježiš Maria Matovič. Matovič, preboha. Čo si myslíš, že si na Kube? Preboha, zbláznili ste sa, človeče. Si na Kube? Pán kolega, zbláznili ste sa. Severná Korea? Vráťte sa na svoje miesto. Si na Kube? Metelesku, Blesku, Matovič. Odíďte. Odíďte. Daj pauzu, dobre? Odíďte, pán Matovič. Si myslíte, si na Kube, ty uchyl? Odíďte. Čo ste povedali? Si uchyl. Čo to robíte už? Nebláznite, detské! Som účastníkom dejina udalosti a na ten pieskovec vám tie mena vám dám vykresať. Vám garantujem. A ešte tak urobím, že s tým pieskovcom pojem do každého krajského mesta a na námestí v tom krajskom meste poviem, ľudia, príďte si vysekať to meno svojho poslanca z vášho kraja. Po dvoch hodinách asi zhruba rokovania v treťom čítaní podávam podľa paragrafu 35 odsek 7 zákona o rokovacom poriadku procedurálny návrh na uzavretie rozpravy k tomuto bodu. Prítomných 78 poslancov, za 78 poslancov. Konštatujem, že sme schválili vládny návrh novely trestného zákona. Inak prepačte, ale ja musím ešte doplniť, to sa do tých ukážok nevošlo. Tam bola ešte jedna rozkošná debata. Zakrývaš si pusu, keď hovoríš. Prepač. To len kvôli našim divákom. Dobre, tak ja už budem tuto len sedieť a nič nikde nezdvihnem, gestikulácia bude nulová, to sa v živote nestane toto, čo som teraz povedala. No, tam bola ešte taká veľmi vtipná debata, keď vlastne sa Pellegrini rozprával s Pročkom ohľadom tých plagátikov, že vy ste si ich určite priniesli do rokovacej sály a nevyrábate ich na mieste, alebo vy sa tvárite, že kreslíte, ale mali ste zatiaľ v ruke len červenú fixku a už tam popísané máte aj čiernou. A to bolo akože, a na to som reálne pozerala na ten stream, že to som sa normálne tak akože otočila na ten do televízie, kde to mám zapnuté na YouTube, jak som písala, že prosím, to je nové pravidlo, že ty si nemôžeš doniesť. To už za Danka sa schválilo, už keď bol Danko predseda, že nesmú sa používať vizuálne pomôcky ako plagaty. Ja tak myslím, že práve kvôli Matovičovi to dali. A môžeš si akože vyrobiť nejakú v sále, čo chceš povedať, ale nesmieš si už akože priniesť, vieš, a šibrinkovať tam. Ako si to, keď na štadión nosíš svetlice. A ty si tam nebola naživo? Nie.
Vôbec počas nie, toho dňa? Nie, nie. Lebo som to potreboval v kľude písať, vieš, to hlasovanie, keďže to bolo také nekonečné. Ale mne sa ľúbilo, ak tam prišiel ten Matovič za ním a že si na Kube? Si na Kube? A mne to pripomínalo moju hodinu na základnej zemepis, vieš. Som mal ukazovatku. Slepú mapu? Hej, a má učiteľka, že no ukáž mi, kde je Kuba. Ja som ukázal, vieš, Švédsko. Ona, si na Kube? Si na Kube? Vieš, a potom Severná Korea, bracho, vieš. Ale on sa pýta kokos heslovité otázky, vieš, hej, že čo na to má to nejaký prísudok? A najlepšie bolo, že dovtedy to išlo tak, že chodili rečníci a tak, a potom na chvíľku Pellegrini odišiel, vieš, a potom zrazu bordel, som videl, jak tam prišli s tým Žigom a tomu Blahovi, ako Ľubo, necháme ťa tu chvíľku samého a toto sa deje. Cigánikova tu beha bosa a toto ťa skúša zo zemepisu, týpek, vieš, že ho tam nechali. Ale toto je, že tam nebol predkladateľ, tak akože... Ale to, veď to bolo podľa mňa akože dohodnuté, že aby to dohodnuté? Vyzeralo, že Pellegrini tým pádom príde a on spraví ten poriadok, lebo prezidentská kampaň, štát si vyžaduje, vieš, no dobré, štát potrebuje pokoj, poriadok. Ale predkladateľ bol teda akože Pellegrini? Nie. Niekto bol, však Gašpar bol predkladateľ, nie? Či... Pozmeňujúcich návrhov, ale predkladateľ tu bol vládny návrh zákona, čiže Susko, minister spravodlivosti. No dobre, takže oni hovorili, že on tam má byť, akože Susko? Áno. No a to je reálne, akože... Myslím si, že nie je to nevyhnutné, aby tam sedel... Čiže oni vyžadovali chujovinu. Netrúfnem si to až takto ostro povedať. Na jednej strane opozícia tvrdila, že tam ten predkladateľ byť musí. Na ďalšej strane Peter Pellegrini sa odvolával na to, že pri treťom čítaní nie je povinné, aby tam bol predkladateľ. Že podľa rokovacieho poriadku. Možno bol na Kube. Alebo v Koreji. V Koreji. Severnej? Uchyl. Uchyl. Čo si povedal? Nemôžem vás cítiť, Cigánikova. Nemôžem vás. Šmerdzací nohy. Jak museli smrdiť nohy, keď to Blaha cítil. Keď to prerazilo tú baraninu. Ty mu veríš niečo. A on sa spomínal ešte v tom videu predtým, že kto mal nejakých uchylov, pedofilov v strane? Heraka. Ja to jeho myslíme. Sorry. Heraka a ešte a potom, a ešte? A potom na PSK zase kvôli tomu Helbrantovi, či ak sa volá? Helbrantovi. To je nejaký nemecký výrobok nejaký, že nejaká značka na stavebnin Helbrant. Prepač. Čo si chcel povedať? Ktorý má teda infekčnú chorobu, ktorou nie je infekčný, keďže je dlhodobé liečbe. Ale to oni nevedia, no Blaha sa zlákol, že by len prišiel do bufetu, by stal v rade za ním a že by dostal ono. Chytil by demokraciu náhodou. Fúj, suché vlasy, čo sa deje? Áno, čo si chcela povedať? Prepáč, že sme ťa opäť prerušili. Že mňa skôr zaujíma pri tejto téme, že kam to povedie, že kde sa to vôbec Smer dozvedel túto informáciu, ktorá je akože by mala byť predmetom lekárskeho tajomstva medzi lekárom a pacientom. Kto šéfoval zdravotníctvu predtým celý čas? Smeráci, tak myslíš, že tam neostali oni? Dobre, ale vieš, lebo je otázne, že či podala na ňo trestné oznámenie tá nemocnica, alebo proste nepodala. Ja neviem o tom, že by podala. Takže... Neviem, akože, či to dokáže budova, ale niekto z tej nemocnice. Vedenie nemocnice, samozrejme. Uh-huh. Bože, Jakub, tie dráty? Zase to by si... Ja odchádzam. Konečne tu bude dobrá show. Toľko napätia spôsobilo to vedenie. Dobrý máme prúd vedomia, že? Aby si ja ti za chvíľu spravím také bezvedomie. Cítim, že máš odpor. Áno, chcem sa povedať, že... Having fun. No. A že ty ako ďaleko, akože až zajde ten Smer pri používaní akože naozaj privátnych informácií? Limitne k nekonečnú. Limitne k nekonečnú. Fakt. Ale však oni už tam sú, akože... To nie je, že niekde zašli. Bude to nová bezlimitná zákazka, hej? Oni nemôžu zájsť niekde, kde sa nachádzajú celý čas. Uh-huh. Však oni mali celý čas informácie, čiže to bolo pri tom Kiskovi, keď vedeli o Matovičovi, pri tých oni, že najazdil 60 000 km denne na bankinom aute, či ako to bolo. A... 24 Le Mans. ale majú, no však a to je len dôkaz toho, že mali podchytený celý štát, túto našu celú dedinu 5 miliónovú. Tak, barziaký človek, ktorý ani nemusí byť smerácky príslušný, ti niečo vyšvitorí, keď sa mu chce. Alebo aj... A vieš, a on tam trávil koľko času v nemocnici, ten oný Fico, čo má 48 bypassov, tak jasné, že si našiel nejakých kamošov v nemocnici, vieš, a zrazu mi niekto zavolal, Robko, pamätáš, jak si tu bol?
Tak, takže ak si prežil vďaka nám? Tak tu bol taký iný pán a ten nám zatajil. A oni na to ako prišli, že mu robili testy a zrazu zistili, že niečo tu máte, čo ste nám nepovedali? Ten oný? Holobrand? Holobriad? Helebrand. Ja viem. Helebrand? Helebrand. Nevieš, ako sa na to prišlo, alebo čo sa stalo? To len uniklo? No, že... podľa mňa, akože to zistili pri tých vyšetreniach, ktoré mu robili. A to nevedel, že som v nemocnici, kde mu robili vyšetrenia. Hada mi neprídu na to, na čo mi prišli minulé nemocnici. On bol dlho v zahraničí, ja, tam to nie si povinný hlásiť, pokiaľ nie si infekčný. Vieš, akože tam, pokiaľ nie si infekčný, tak nemusíš hlásiť nejaké dlhodobé ochorenie. No a on urobil nejaké stanovisko, že to nepovedal kvôli tomuto, že zahraničie. Ale v podstate nepovedal kvôli tomu, že sa obával, že to bude a teda oprávnené, že to bude zneužité proti nemu. No, tak ešte, že mu to vyšlo. Skôr a horšie. No. Ale čítala som aj na názory teda akože rôznych lekárov, ktorí hovorili, že bežne sa stáva, že ti nepovie pacient všetky informácie o svojom zdravotnom stave. Hej, to viem, toto spomínal jeden patológ. Lebo buď sa hanbí... Jakub. No. Pokračuj. Buď sa hanbí ten človek, alebo mu to aj nenapadne v tej chvíli, že má nejaký proste zdravotný problém, ktorý by bol relevantný pre toho lekára. A že napríklad, čo sa týka nejakej akejkoľvek infekčnosti, takže bežne chirurgovia pristupujú ku každému pacientovi, ako keby bol proste infekčný. No akože, ale to aj stres, keď sa ťa zrazu spýta, že či náhodou si niečo nezabudol, tak asi prejsť to vždy radšej nejakú chorobu vymyslím. To, že nemáte niečo, mám. A za každým niečo iné, nech osypky, je to také pestrejšie. No jasné, želičo. Napríklad? No tak aj vy už bolo. A nie, že akože bolo to pod kvapavku, potom vaginálny výtok, ešte filcky som mal. Želičo som mal. Ja som sa pýtala, prečo ja sa pýtam? Prečo? Ja si hovorím, že na čo to robí to dievča? Chce to. Ja na tohto človeka, čo nemá limit. Ja sa nepoučím. Naozaj. Prepáčte mi, diváci, že ja sa nedokážem poučiť na svojich vlastných chýbach. Prepáčte, že si stále zakrýva. Áno, ty si presne ako kvôli smeru sa nedokážeš poučiť na vlastných chýbach. No, dúfam, že si obúta. Čo štipu ťa oči? Ježiš, Matovič. Chápeš, že proste bavíš sa s najväčším zlom, ktoré je možné s blahom a vyľakať aj tak Matovič. Hej. Čítali ste niekto blahové knihy? Ja by som si to chcel omačoval. Antiglobalista, či čo to má, nie? To je takú knihu? Che Guevarovi ma tuším. Che Guevarovi ma a ešte má tú, za ktorú sa nepriznáva, čo je pod tým pseudonymom, ktorý používal jeho tatko. Uh-huh. A to je o čom? O Leninovi, že? To by som si vzal prečítať, že čo tam je o Leninovi. Vieš, ako on si prelistuje stránky v knihe, že? Niekto ti volá, to je neprofesionálne. A však to zdvihni. Možno, že to je nejaký politik. Fan. Daj na odposluch. Čo je ďalšia pozdravujem téma? Janku Krestanko Dybakovú, ktorá mi volala práve v tejto chvíli. Je, to si mohla zdvihnúť. My ju mohli pozdraviť a popriať jej šťastie. Mám jej zavolať naspäť? Popriať jej šťastie do dnešného... Je to tvášou, rob si, čo chceš. Daj. Od nej zavolaj. A Janku ešte nepoznám. Že toto... A že je to pekne zvládla s tým Dankom, sme na jej strane, na jeho, skoro som povedal pravdu. A... Ahoj, Jani, počkaj, si práve v live nahrávaní podcastu Politikár, lebo chlapci ťa chceli pozdraviť. Dobrý večer, teda dobrý deň, ešte není večer, ale chceme vás pozdraviť a nech vám to dnes večer v nahrane ide veľmi pekne. A aby ste to zvládli a že ste super, ako ste zvládli aj Danka, to nevadí, veď s retardovanými ľuďmi sa musí nejako vedieť baviť, takže držíme vám palce, ste super. Všetko, čo povedali, je pravda. Ďakujeme. Vy ste veľmi zlatí, ja si to veľmi vážim. Ja vám želám veľa elánu, nie takého elánu, ale takého zdravého so zdravými názormi. Áno, taký s nepokrivenou tvárou. Ďakujeme. Nech vás to naďalej z Natáliou baví a... To nikto nepovedal. ...tak jej povedzte, nech mi zavolá. Dohodnuté. Ja ti zavolám, ja niekedy skončíme, čau. Ďakujeme, majte sa. To tam dáme? Isté, že to už tam je. Nice. Ja mám rád, keď takíto ľudia znejú
takisto ako v telke, aha, keď sa s nimi rozprávaš. Vieš, že ten hlas tam stále... Áno, tá dikcia, ten hlas... Jaká je stále rovnaká, ona nemá nejakú, že toto je jej televízna persona a toto je jej iná persona, že ona nemá. Že niekto, ako napríklad ja tým, že rozprávam, jak rozprávam, čiže všeliako, a teraz v tom ťažkom týždni musím rozprávať spisovne, aha, všetky a nie. A musíš? Ja dávam mekčenie všade, aj tam, kde nie sú pre istotu. A takže si tak ako na chvíľku z Oravy, hej? A potom nie z Dubnice. A potom napríklad robíme ťažký rozhovor a tam úplne prejdem aj s dikciou, aj s hlasom do niečoho iného. A že by som chcel tak akože pekne znieť stále, vieš, ako keď stretneš Miša Kovačiča, tak to je ahoj, ako sa máš, ty takto normálne rozprávaš. Mišo Kovačič Hanzel? Mišo Kovačič Hanzel, no, že ty si zbrojíš v tej intimnej chvíľke, ešte to je ono, že čo tak naozaj znie aj v tých najintimnejších chvíľach. Ešte hlbšie. To sa chceš niekoho iného opýtať. Ja viem, Kajtárovej. Nie, samozrejme, Zuzky. KHL, zdravím. To vymyslel oný Peter Bátor. Nice. Volá KHL. My favorite diplomat. No, takže tak. Čo je ďalšia otázka? Kto nám ešte zavolá? Škoda, že neviem takto naživo. A dobre, toto bol telefonát od Janky. Kľudne volajte na toto číselko, ktoré nám ide tuto. Natália má to... Zahráme vám pesničku ešte. Pesnička na želanie. Dobre, no, ale čo vy teda očakávate? Lebo ja som dávala ten zostrih aj na náš Instagram politikárovi, ktorý som nedávno založila, kde vlastne bolo, že vy ste sa ukázali, že ty a Matej Makovický, Mako, ste vlastne, ako, vy ste normálne, že jasnovici, lebo vy ste presne predpovedali tú argumentáciu ministra Suska, ktorá prišla po schválení a to, že vďaka tej novele toho trestného poriadku sa vlastne zníži kriminalita na Slovensku. Ja som vtedy neverila a hľa. Ale a to tu. Tie argumenty sú jednoduché, lebo nám napadne hociaká kravina a povieme ju a to je to isté, vieš? Čiže čo chceš teraz ďalšiu predpoveď? Či padnú, či ich to... Nie, oni budú držať pekne spolu napriek všetkým tým ranám, jazvám, škrabancom, koalícia vydrží spolu, bude držať pekne pokope roky tak, ako otvári Joža Ráža. Čiže keď sme pri tom Eláne. No a pôjde to veľmi pekne. Opozícia pôjde jak patej dlhé. Ale ja sa teším. Ja sa teším z toho, lebo aj tie platy, keď si zdvihli, a že to bude super, lebo oni takto serú tých ľudí a ja som zvedavý, že kam to pôjde. Ale inak tie platy, to, že si zdvihli tie platy, podľa mňa nie je problém, lebo tie platy naozaj boli nízke. Nie. Je trošku podľa mňa zvláštny spôsob, akým si to urobili. Ale toto je to. Ale toto je celé. Toto je celé, že predtým nebola reč, nevidela si billboardy, že vyššie platy pre nás. Vieš, že máme málo, že nevieme prežiť. Vieš, a tam nebolo, že trápia vás vysoké ceny potravín, lebo nás, hej. Vieš, že nebola tam táto argumentácia. Stále to bolo, že pre ľudí musíme, hej, to tam lepili, ten 13. dôchodok, všelijako to obchádzali a zrazu oni si akože nahulváta takto schválili, že teraz my však sme drzí, tak ideme na to. Však áno, veď nech majú vyššie platy, veď aby tam išiel niekto, sú to manažerské pozície. Áno, no? nech idú, aj to, že poslanec zarába viac ako premiér a v tej štátnej správe manažer má viac ako nejaký, to je všetko v poriadku. Aj trestný systém by sa mal akože nejako reformovať, aby sme išli inou cestou, ako ideme, že pre výchovy tých ľudí. Ale nie takto. Vieš, že to je to, že oni si zoberú argumenty. Vo Švédsku to majú hentak, v Česku to, v Nemecku to majú hentak, ale videli, aké skúšajú... V Nemecku mali aj fašizmus. V Nemecku, áno, skúsme to, veď boli pokrokoví, ale že aký štýl väznic napríklad skúšajú toho trestného systému, že my tu ideme, že toto majú aj v tejto krajine, tak zoberieme si to jedno. Vieš, hej. To je ako keby, že nezlepšíš zdravotnícky systém, iba ťa pustia skôr iba z nemocnice. Záplatu, hej, že prestaneme diagnostikovať chrípku, hej. Prestane byť chrípka. Áno, to len tak. Mňa inak zaujalo, že ja si tak hmlisto spomínam, a to si zvyknem pamätať celkom dosť, že sa veľmi riešila väzba. Počas vlastne, keď bol Smer v opozícii ešte, tak sa veľmi výrazne sa predsa riešila väzba a neľudské podmienky v nej a že to nesmie byť proste, že je to nástroj na mučenie proste tých ľudí. No ja som nezaregistrovala, že by sa nejakým spôsobom akože zcivilizovala tá väzba. No nie, lebo taká. Už tam nepôjdu, tým pádom to netreba spraviť. Ale pôjdu tam možno iní ľudia? No, a koho to zaujíma? No, tak teda už. Z pohľadu Smeru. Nikoho.
No, takže teraz idú full retard a robia to dobre. Oni už riešia svoje veci teraz. Čo sa ich týka? Trestný systém sa ich týka. Zdravotníctvo, to už hovorím. Ten Fico má niekoľko operácií za sebou. To už sa ho zdravotníctvo netýka, tak to teraz nebude riešiť. Hlavne nie slovenské. Hlavne nie slovenské. Čiže čože, keď môže ísť túto za hranice niekde, si zvyšil plat, tak si môže dovoliť aj nejakú súkromnú kliniku. Hej. No, mu zvýši na mekač. Nemohol, však videla si, z akého platu žil. Tak musel vyrvať nábytky z bytu, však čo si, nemal over. Prečo, áno, prečo si myslíš, že vytrhal všetky tie zárubne parkety? Lebo šiel do zberného dvoru s tým. No. No? Však to si odloží, ten má. Však to nie je len tak, aby si živala seba, rodinu, milenky. Hej. To sa nedá len tak. Erika. To ja neviem. Sopľavé. Čo nevie? Všetci to vedia. Ale to ja neviem, čo ako nevieš? Sa to živí, lebo ja živím Kradneš. Seba a dvoch kocúrov iba a nekradnem, čo aj si. Vyzeráš tak. Čo? Ďalej, ďalšia otázka. No dobre, pokračujme. Čo sa týka tých premlčacích lehôt pri znásilnení, tak to by som poprosila vlastne našu tretiu ukážku. Premlčanie. Zmeny trestnej politiky štátu, ktoré nás vracajú zo stredoveku do modernej Európy, do moderného trestného práva, tak ako ho poznáme aj z okolitých krajín Európskej únie. Je to hanebné, že koalícia si schválila takúto amnestiu pre svojich ľudí a popri tom vyliala z vaničky dieťa spravodlivosť na Slovensku. To normálne dneska zarezali a ja nechápem, že my sme dneska na to museli pozerať ako krajina, že sme takto ponížili ženy na Slovensku. Budú tu dotvárať, smiať aj tým ženám, ktoré boli proste znásilnené. Toto je odkaz, ktorý stadialto z parlamentu chceme poslať obetiam. To desivá novela, ktorá tu práve prešla, ktorá ohrozuje majetok, bezpečnosť všetkých ľudí na Slovensku, lebo vychádza v ústrety kriminálnikom, zlodejom a ako sme sa dozvedeli dneska, aj násilníkom. Zaniká úrad špeciálnej prokuratúry, generálnej prokuratúry Slovenskej republiky. Všetky kompetencie tohto útvaru prevezme generálna prokuratúra. No, tak ale zaniká čo? Špeciálna prokuratúra, bude všetko pod generálnou prokuratúrou. Inak, čo sa týka tých premlčacích lehôt, tak už sa vlastne medzi tým aj naša drahá koalícia, a drahá hovorím úplne bez akéhokoľvek sarkazmu alebo ironie. Ježe, to stojí veľa peňazí, hej? Bude to drahé. Nie, že na srdcu blízka, vieš. Akože je to naša, je to zvýšili si platy, zvýšili. Bude to drahšie? Bude. Naša bude, drahá koalícia. Aj takto sa na to dá pozrieť, kúko, ja súhlasím. Je to možné, že môžeme sa dohodnúť na takomto prieniku. Tak. Vždy sa rád dohodnem na prienik. Dobre. Bože. Bože, udri ma. To povedala tiež. No? Škoda, že to nie je Adami, aby jej jebol, vieš, ako ako boh komédie. Teda, aby ju udrel. Sometimes you give him a little slap. Aby ju udrel, teda. A nič by z toho nemal, lebo čo ona, keby sa toto zistila, že bolo ubližené. Keď sa spamätá o 10 rokov, že rokov príde, tak, no. Udreluje. Tak. Ináč, ja som s týmto rátal, to sa týka aj mňa. Nie, ja som mal 18, som chcel nahlásiť znásilnenie, ktoré som urobil, ale hovoril, nevedel som, či to bolo naozaj znásilnenie a že však ja to potom nahlásim. No ale už mám teraz, budem mať 33, čiže už zmeškal. Už som chcel do toho ísť a oni to teraz vlastne zrušili. Takže už nemôžem. Nemyslím, už ani ja to na teba nemôžem nažalovať teraz. Nemôžeš. Ešte teda môžeš, ale vydrž. Či? Dobre. Dobre, tak ja som bol znásilnený. Ja sa vôbec ešte niečo pýtam. Že ja sa ešte vôbec niečo pýtam. Že ja vôbec odpovedám. Ale bola tam zásadná vec, že mne sa páči, že on povedal, že konečne sme vyšli z toho stredoveku a ideme a že zo všetkých tých vecí, ktoré nás držia v stredoveku, zrovna sa chytili toho trestného zákonu. Pamätám si, tie trestné zákony v stredoveku, to bol otras. No, ale že zrovna z tohto, že kde proste v nemocnici ťa operujú dlátom, tak nie, vydržíme, to potom budeme riešiť. Ktoré nebolo čisté. Učivo je stredoveké, vieš, ako sa hovorí, že sa neučíme moderné dejiny. Áno, lebo vlastne na dejepise končíš v roku 1700, lebo to sú akože ostatné moderné, vieš, už sa ďalej nedostaneš. Vlastne ešte ani nevedia, že bude vojna. Žiadna prvá svetová. No. A druhá svetová. Veľká vojna. Vtedy veľká svetová. Ešte veľká, áno. To bola veľká vojna. Áno, to je pravda. No. Dobre, a o čom sme sa bavili naozaj? No, ja som sa chcela dostať k tomu, čo si už nepamätám, keďže ste ma rozprávali, ale ja si spomeniem. Čiže to je zase tá tvoja premočacia pamäť. Doby.
Nie, to je to, že vy ma nenecháte dokončiť žiadnu myšlienku, s ktorou ja tu prácne... Vieš čo mi to dá práce? No, lebo poznáme tvoje myšlienky. Ty to zapíš, vieme, že... Ono, však tu tam máš... si píšem poznámky do titulku. Dva, vieš, aby dva telefóny, počítač a... Kávu dopije a furt není... V káve niečo napísané, daj si to, prevráť to. Si to u... Vieš čo, neviem, však cez veštenie, astrologiu a tak, je tu predsa Marian. Hej, ty astrolog. Druhýkrát mi to spravila káva. No. Za dve vysielania, čože... Bolševíkovi dávam rok. Maximálne tvojim mačkám pol. Ty prestaň, na mačky nesiahaj. V živote by som sa nedotkal. Ja tu vidím len jednu mačku. Oh. To znamená, že tá druhá... Už je čas? Spýtame sa Schrödingera. Keď to otočím? A nie, to je kocúr. No, ja vás zabijem. Žiaľ, vieš čo? A to tu vidím tiež. Asi mi to nejde. Asi som stratil svoju schopnosť, lebo nevidím tam žiadnu tvoju budúcnosť. Takže. A prítomnosť tomu nasvedčuje. Vidím tam len tvoju minulosť, lebo je to dosť také divné. Také riedke. Bože, prečo ja tu sedím? A to je čo? A, dobrá. Máš tam niečo? IKEA. Okay. Môžeme sa sústrediť? Made in Russia! Pizdec. Idi na chuj, glas. Glas. Ty počimu ty stojíš zdes, ty glas. No hovor, čo si chcel povedať? Už sa tvoja hmlistá pamäť... Prišlo to druhýkrát. Druhé zjavenie myšlienky. Nie. No však čo, trestný zákon? Posunuli sme 10 rokov, 20 rokov. Ministerku sa nepodarilo odvolať. Ktorú? Šimkovičovu. Tak, ale lebo iba 47 opozičných poslancov prišlo. Kedy? Koľko bolo treba? Dnes. Ale na polovicu. Ale tam není problém v tom. No museli byť uznášania schopní. Ale to nie je problém v tom. A ona tu ani není. No však, že tu nie je, tak toto akože je zbytočné, lebo ona sa musí na ňu počkať a ona je teraz na nejakej pracovnej ceste, kde nakupuje v Pandorfe? Hej, presadzuje tam slovenské záľuby. Nie v Arabských Emirátoch, je na nejakej služobnej ceste. Jo, ak bude fajne chytená. Vieš čo, tá je chytená už dosť. takže to nemá ani zmysel vlastne robiť, keď tu nie je, nie? No, nie. No? Len ono zase došlo k takému vtipnému momentu, lebo na jednej strane sa opozícia sťažovala, teda, že vypísal Peter Pellegrini tú schôdzu práve na deň, kedy tu ministerka nie je, ale zase na druhej strane on ju je povinný vypísať 7 dní od podania do podateľne Národnej rady. To znamená? Že to bolo pred 7 dňami. Však dobre, však ja... Lebo veď minule sme rozobrali to, že najprv to malo byť 30 podpisov, nebolo to, museli to, bolo 28, museli to zbierať ešte raz, tak... Takže teraz mal 58. Už viem, čo som sa chcela opýtať. No, prosím vás, čo to robí Michal Šimečka s tým obočím? Čo? Daj mi záznam zase, lebo... Čo, môžeme akože... ešte raz tú ukážku s tým, že premlčanie... On gestikuluje obočím? A premlčanie, a keby sa nám podarilo sa pretočiť rovno na Šimečku, čo asi sa nám nepodarí, ale bolo by to. Dať obetiam. To desivá novela, ktorá tu práve prešla, ktorá ohrozuje majetok, bezpečnosť všetkých ľudí na Slovensku, lebo vychádza v ústrety kriminálnikom, zlodejom a ako sme sa dozvedeli dneska, aj násilníkom. Zaniká úrad špeciálnej prokuratúry, generálnej prokuratúry Slovenskej republiky, no. Je všetky kompetencie. On takmer nepohol obočím. Nie, ty... Pohol. Nie, ja ho nemám, tak ja to nevnímam. On potom urobil to, že tak zdvihol, ale to je nič, ale skôr on keď rozpráva, tak... Aj žmúrka veľmi. On žmúrka, čiže on ide vlastne v rytme svojich slov. On tak rozpráva, že to, čo spravila teraz koalícia, tak to je veľmi zlé, to sú nejaké... Tak keď si držíš prst pod textom... To vyzerá ako tik, keby mal. Nie, to není tik, to je progresívne zmýšľanie, kedy ty... Treba, že my takto nežurkáme. Keď, to je progresívne zmýšľanie, keď ty myslíš aj na tých nepočujúcich. Čiže oni... On rozpráva, ale zároveň... On to žmurkal v Morzeovke, hej? Zároveň žmurka, aby nepočujúci vedeli, že čo hovorí. Teraz vidíš teraz, dôraz. Napríklad, diváci nepočujúci vedia, čo hovorím. A pre nevidiacich divákov zase rozprávame. A pre nemých... Pre nepočujúci si chcel povedať.
že pre nevidiacich divákov. No, však tí, čo zase hlavne nevidia, rozprávame. Tak tí, pre tých rozprávame. Pre tých zase rozprávame, no. A nepočujúcich? No pre tých žmurkám. Oči. Žmurk. Očami. Ale to je málo. Čo je málo? Odkiaľ vieš? Ako vieš? Počuješ či nie? Počujem. No tak potom? Cítim, že to je málo. No a potom sú tu, potom sú tu to ešte, som počul tiež. A potom sú tu ešte tí, čo ani nevidia, ani nepočujú. A pre tých musíme počkať, kým bude lepšia technológia, kde v rámci toho, keď budeme takto rozprávať a žmurkať, ich vieme akože hladkať nejako na diálku a tým pádom im prosím hovoriť, ťa, že čo sa deje. Nehovor tu o hladkaní na diálku. Prečo? A nerob tieto kruživé pohyby. Hladkanie ťa, na diálku. Po 10 rokoch to už bude zamlčané. Hladkanie na diálku. Ja som vždy prekvapený, že kam ty vieš ísť. No to viem, lebo dlho ťa poznám. Ja som veľa ministrov, ale ja viem, že je to hladkanie na diálku. Ty by si mohol dostať svoje povesti mladého hejtera. On už je mŕtvý. Ale? Zomrel mladý. Môžeme ho, áno. Utrpenie mladého hejtera a vyhodnotiť aktuálnu situáciu. Čo nás čaká, čo nás neminie? Čo sa bude diať ďalej? Kam pôjdeme, kam sa posúvame? Ako národ? Veľký špatný. Ako to do... Nemám rád skrývanie sa za národ. To sú iní. No čo, je to zlé, bude to horšie. Žite zdravo, cvičte, lebo sa vám to môže zísť. Keď budete utekať? Keď bude treba niekomu udrieť ho naspäť, nie prvý. A odsťahuj sa, čo ja viem. Odsťahuj sa, čo ja viem. No ale ty... Ale ty vieš, ako keď prestaneš vyšetrovať... Mm-hmm. zločiny, tak nebudú zločiny. Keď sa odsťahuješ zo Slovenska, nebude ťa trápiť Slovensko. Áno, však to je ako... No, nefunguje to úplne tak, to som žila v zahraničí a stále ma trápilo, čo sa tu deje. A bola som ale to je tvoj problém. To je tvoj problém. Pravda? Jedna vec je, či ťa to trápi, druhá vec, či sa ťa to dotýka. Vieš? Opäť, to je zase moje skúsenosti zase, s farármi. Ale to je ako v tom, kde to bolo? Nie v Kazachstane, ale v nejakom Tadžikistane, či kde, keď bol COVID, tak týpek vyhlásil. Turkmenistan, tuším? Alebo Turkmenistan, že COVID není. COVID nie, nie, že nie, neexistuje. Nebudeme vôbec robiť štatistiky a skúmať. No tak proste ľudia tak, či tak potom umierajú. Potom sme sa bavili onehda, že zase potom onehda. bol jeden starosta, ktorý zakázal sneženie vonku a no, povedal, že keď to budú sťažnosti, absurdné sťažnosti pokračovať aj naďalej, tak napríklad zakáže aj prelety sršňom a tak. No. My sme to mali v reportáži, bolo také celkom vtipné. Takže potom tu máme ten trestný zákon, teraz vlastne nie je, kde som našiel taký pekný billboard, čo som potom aj zdieľal taký, že bol nejaký právnik, že aby si, že s telefónnym číslom a mal tam slogan, že just because you did it doesn't mean you are guilty. Hey. A to je pravda, no to je to, čo si teraz Smer povie. No a ty pokladaš zlé otázky. Lebo ty sa pýtaš, že čo bude a tak a ty hovoríš, že bude zlé, ale z akej perspektívy? Vieš, aké perspektívy? Ale ja som naschválne špecifikovala tú perspektívu, aby ste si mohli vybrať. Z perspektívy našej planéty to je jedno. Úplne. Zomrieme. Takže planéta pôjde ďalej, tá je tu dlhšie. Z perspektívy Európy je to jedno. Napadú nás Rusy aj tak. Z perspektívy Slovenska si nacucnutý na smer, alebo nie? Podľa toho ti je dobre, alebo nie? Mm-hmm. A väčšinou teda nám nebude dobre. To som tým chcel povedať. Ale... Humor je tu stále. Ale bolo horšie. To je pravda. Bolo horšie. Takže... Benchmarky sú vysoko ešte stále. Jasné. Akože tak sme nastavili tú latku, že... To sú jak tie rekordy v atletike, ktoré, že kápiš, z 80-tych rokov nejaký rekord, nikto to nevedel. Akože musel by prísť nejaký Usain Bolt. Mm. Usain Bolt diktatúry. Aby tu... Nie, nejaký veľmi talentovaný. Kde, vieš, ten Fico, akože je dobrý, ale to je skill. To je 30-ročný skill. On nie je taký talent. Vieš, to nie je Usain Bolt. To mm-hmm. je taký Valko, či jak sa volá, šprinter. Volko. To je taký Volko. Určite ktorý... je rád, že si ho prirovnal. Ktorý to má... Ešte to mohol dopadnúť horšie, mohol premenovať, že Válek, vieš. Aj Váleček, to už by to sme jedno. Sa blížili. A to máš vydreté. To máš vydreté, vieš. To je akože trénuješ, makáš na tom, baví ťa to a to je Fico. Neboj sa, preberie to Erik a pôjde to do hovien. To tiež nechal. Nechcel som. Nebuchaj. Nebuchaj Erika. Keď ja sa ovládam, aj ty sa musíš. Uh-huh. Musíme to rozoberať 6 sekúnd. Takže dobre bude. Keď nám začnú zakazovať komédiu, tak... Ja by som sa chcel dožiť, ale len ja.
Nám môžem s tebou? Hej? Nie, ale to by, no povedz. Lebo to by zase popieralo tú myšlienku, že keby sme sa všetci dožili vysokého veku nejakých 500-600 rokov, je, tak. Tak veľa sa toho ako spoločensky nezmení, lebo sme tu stali tí istí ľudia. Ale, ako obrovský žralok? Alebo? Alebo pôjdem niekde do vesmíru veľmi blízko čiernej diery a potom sa vrátim. A by som si chcel, alebo veľmi rýchlo budem cestovať MHDčko v Bratislave a potom sa vrátim akože na Zem a chcel by som vidieť, ako to tu bude vyzerať po nejakých 500-600 rokov. Že či stále tu bude nejaký koncept národa, alebo už sme sa poučili, alebo no. Vieš, čo bude? Budeme vyhladení navzájom. Myslím, to alebo... sme taká súčasť akože tej histórie. Počkaj, ale to určite myslíš tak, že vyhladený, že takto, že? No, presne to som myslel. Presne tak. Ak sa budeme hladkať, až kým prestaneme existovať. Bude to taký jeden veľký studenkový ksicht. All the respect. Prosím vás, prestaňte útočiť na pani Zdenu. Urob Zdenu. On je Ken Brookman v Simpsonovcov. Ja. Aký mal tým štipcom tuto pripnuté. Potom to posúbilo. Nie, Zdenka je úžasná. Lebo toľko sa dožiť. Ale nie, dobre. Ale ona nemá toľko rokov, ja viem, pre Boha. Vy robíte, keby mala 125. A pritom má len 116. Ja chápem. Ja tomu rozumiem. Nemá toľko rokov. Ale ja chápem, ale to je jedno. Ty furt sa snažíš zakladať na nejaké realite na Slovensku. Už sa uvedom, kde točíme si... Točíme politikára, halo. Tu sú, čože ty uvedom, pozri sa, kde žiješ. To je jedno, kde je pravda a čo ide o to. Čo povieš a ako to povieš? Dobre, nie. Tam si ju vypolú. Ale ja som tu na ten akože reality check, vieš? No. To je moja úloha. A ako to vidíš ty teda? V budúcnosti. Ja toto nemôžem komentovať ako novinárka. Nie? Super povolanie. Ale vieš, čo sa mi páči, že ona má takúto reláciu, kde robíme tieto veci, ktoré tu robíme, a ona potom povie, ja to nemôžem komentovať, lebo ja som vlastne novinárka. Ja som zvedavý dokedy. Ja sa len smejem na vašich kokocinách, ale tým pádom nedávam najavo, čo si myslím naozaj, ale nemôžem to povedať. Ale ja oceňujem humor svojim smiechom, takže do mňa sa to nenavážajte. Ale ja väčšinou dávam otázky a štandardne akože nekomentujem. Snažím sa. Jaj. To znásilnenie bolo aj pre mňa také mierne popudlivé, tá debata v tá parlamentná, a to bolo akože pomerne pre mňa, že tam... Dobre, že si rozšírila tú vetu, ktoré nemôžeš zaseknúť, že to znásilnenie bolo aj pre mňa trošku také popudlivé. To bolo asi cez, no. áno, tá parlamentná debata. To bolo dosť negustiózne. Tak to je odporné. Gustiózne. Také pekné slovo. A nevkusné. Negluxtiózne. Ale vieš, čo bola sranda? Že lebo ja som to pozeral ten deň. Ale výborné bolo potom, ako sa ho, prepáč, cez víkend potom to opravoval Richard Takáč, čo je minister pôdoho. No. Inak ako nám v poslednej imena. Dobe ide, že Lucia Stráňavová dala to Matúš Šukaj Eštok, oh. Ja to dám Takáš a predtým to, čo si ma upozornil, Takáš. Že tiež som sa prebrepla. Ide nám to s tými menami v tejto televízii. Však nikto ich nepozná poriadne. No a Richard Takáč, čo je teda minister pôdohospodárstva a rozvoja vidieka, tak už to žehlil cez víkend s tým, že on to myslel Richard Gluck úplne inak. On inak ten deň prišiel ako náhradník. Áno, on tam dával prísahu vtedy. Jeho nezvolili. On... To bola jeho Gluck či ten druhý? Gluck. Oh, Jesus. No. Tak vlastne už to ako teda Richard Takáč žehlil v zmysle, že on to myslel úplne inak, ako to vyznelo, že prvý deň bol v parlamente a teda a teda. A už to vlastne proti akože tým premlčacím lehotám postavila aj Žilinka vlastne. Tak to už je... Čo ešte akože... Zamotané, ne? Trošku hej, no. Trošku hej. Nie až taký žilinkár, či je? Neviem. Lebo počas hodiny otázok a odpovedí v Národnej rade, lebo tým, že vo štvrtok sa to o hodinu predĺžilo to hlasovanie, pretože keď vo štvrtok roku je Národná rada, tak musí byť hodina otázok a odpovedí, to vychádza z rokovacieho poriadku. A tak tam vlastne ešte bol veľmi taký, že... Kto? Žilinka. Lebo tam mali na ňo otázky. Napríklad, že chceli vidieť tie pripomienky, ktoré dával a že či sa všetky zapracovali. A tam vlastne vysvetlo, že sa nezapracovali všetky pripomienky, ktoré dávala generálna prokuratúra. A Fico ho ani nepozdravil. Vraj. On tak prišiel, že... Niečo, išiel tam pozdravil niekoho iného. Ale, Glock... Pištolník. Čo som chcel povedať? Že bol prvý deň a že to bolo nejakú negustiózne, ako si ty povedala celé, ale najlepšie bolo na tom, že oni vlastne
celé to bolo v zrýchlenom konaní a oni vlastne nevedeli, že čo všetko nasleduje. Čo lebo... potvrdil Michelko, lebo hovoril, že nemali dostatočné penzum informácií, Ježiš, keď Michelko išli o tom hlasovať a že oni sú vlastne teda v koalícii veď otvorení, aby sa to teda opravilo. Áno, aj Šuka ešte to hovoril, že by to chceli... Že pohode. Že však vlastne prezidentka... Niekto, no, nič, my sme ho tak začali volať v ťažkom týždni, takže toto je náš patent, že to Šuka Ještok. Ale že on tiež pripustil, že však prezidentka nech to one vráti niečo a že to spravíme, čiže oni teraz čakujú, že prezidentka im to ako povie, no, že pozor, ale ešte oni to stále ešte nepodpísali a ale... prišlo zo strany opozície obvinenie, že vlastne teraz predseda vlády Robert Fico hrá o čas, lebo v prípade, že by to prezidentka podpísala, no, a rovno by to dala na ústavný súd. S tým srdcom by som aj ja hral o čas, ale, ale... Každá sekunda je dar. Každá sekunda je dar, preto si tak užíva každú jednu sekundu a robí všetko v zrýchlenom konaní. Ale že oni nevedeli, čo tým nasleduje, tam bola tá Števulová, ktorá vlastne sa s nimi bavila, že mali by to... že ona si toto všim opraviť a oni, že nemôžete dať vy nejaký pozmeňujúci návrh alebo KDH a nakoniec to začali obhajovať a toto sa ťa chcem spýtať, či máš nejaké interné info, ale kľudne len žmurkni, keď to ako ona nemôžeš komentovať, že hovorili, že to, čo hovoril ten Glock, že to dostal SMS-ku od Gašpara. Lebo on to čítal akože telefónu. Ale ja som nevidela jeho telefón, takže ja sa k tomuto nemôžem vyjadriť, ale išlo to, že to vlastne čítal lebo, z telefónu. Lebo to hovorila akože opozícia, ale potom mne to hovorili, nie, jasné, že to čítal, hovorím, ale viete to? Nie, jasné, že to čítal. Ale, boli to hlasy v mojej hlave, to, ale čítal... Ale že teda, že to bola Gašparová SMS-ka, o to ide. Je pravdepodobne, že to čítal, ale ja ti neviem povedať, či to bola Gašparová SMS-ka. To, ja som čítal, mu nevidela telefón. To, že čítal, sa na ňom pozrie, že jasné, že on... Môže to mať napísané. Ale to, že čítal, to na ňom vidíš, jasne, hej, že on mu... Ja som prekvapený, že to dokáže keď vôbec. Keď si rozpráva, musí len čítať. On nevie zo svojej hlavy len tak niečo, ale áno. Ale toto, že čítať. Prázdny zásobník v hlave. A zase Gašpar je dosť starý na to, aby nevedel používať telefón. Takže kto vie? Neviem, možno má tlačítkový. Nemyslím si, že je toto akože... Je tesne skoro starý, jak Zdena Studenková, takže... Vy ste hoviatka. Ináč si videla, že Majo má túto onekerku? Majo Žaráža. Ale dobre, nie je ministra dopravy, hej? Nie, nie, to si dám tu spraviť. Nie, to... Hodláš ešte niekde takto spadnúť? Nechcem už. Významne? Nie. Už len s kariérou. No. Krásne, už iba pochovať kariéru ti zostáva. Preto som tu. Čo ťa tak kopnem pod tým stolom? Bez ostichu. Bez ostichu. Vôbec si aspoň nevážiš. Na toto môžeš mať názor. Pozri vôbec sa. Si nevážiš, že to s nami môžeš byť. Neutrálna novinárka. Kopnem ťa bez ostichu. Toto, takýto message chceme dať politik. Našim divákom. Ja, ty si politik. Vieš, ak to pekne si ona... Mala Bohu. One, tak to Bože, vďaka Bohu, keby si bol politik, tak to nesedíš. Sedíš v base. No, inak ešte dneska sa stala jedna taká celkom fanny vec. Ešte než skončíme, tak tohoto sa dotkneme v súvislosti s tou ministerkou. Ale ja sa rada opieram proste, keď rozprávam. Nechaj ma. Tak som nepovedal ani slovo. Ale napodobňuješ ma tu. Mňa to znervozňuje. Tak, sa, tak ťa neviem napodobný. A... Keby ťa chcel napodobňovať, tak teraz ide na 13 hodín preč a príde s takými vlastmi. No. A kopnem ťa. No. Ešte stačilo, keby prišiel bez tých fúzikov, ale to už len. Ja, akože buď rada, že to tam je a že to drží, lebo vonka, ak sme išli, fúkalo do zámy, polovička odpadala. On mal bradu. V strede už nemám. Keď sme sa myšli, mal bradu. No, čo demokrati vyzvali Roberta Fica, aby... Počkaj. Ešte raz. Demokrati? Akože myslíš všeobecne demokrati na Slovensku? Hey. Hegerovco-Náďovci. Nie, Hegerovco-Náďovci. To sú noví Aleksandrovci, čo to je? Hej, to majú koncert. Koncert Hegerovci-Náďovci v kultúrnom dome. Tak boli pred Národnou radou, bola tam aj Dorota Nvotová, bol tam Kristián Čekovský a teda apelovali na základe toho... STVčky robil kedysi. Taký mladý. Mal takú pamätnú reportáž s takou pandou, ktorú nebolo vidieť. Červenou, zo. Nebo to sú mykne. Klasické červené pandy. Teho. Jedine, že by bol zoo vo výbehu, Teho, a to si teda neviem predstaviť, že on by bol niekde vo výbehu, vieš. Východ. Exit. Výľah. Čau, Teho. Bože, chudák, Teuško. No, však hej. No dobre, takže títo absolútne nepodstatní ľudia pre slovenskú politiku boli pred Národnou radou. Same ťažké váhy. Boli pred Národnou radou a vyzvali Roberta Fica, aby mi ministerstvo kultúry odobral SNS. A moja otázka... Naopak, nie? By SNS-ke odobral ministerstvo kultúry? No veď, aby ministerstvo kultúry odobral strane Slovenská národná strana. Stratil som sa v pádoch, prepáč. No, ideš?
No a že moja otázka teda na vás je, že ako si myslíte, že na to Robert Fico zareagoval? Na túto výzvu od demokratov? Ja si myslím, že to... Čo? On to nepočul, podľa mňa. To, áno, to je presne také... Kto vie? Zabzúčal mi bypass. Ja som na to nezareagoval, lebo neviem, čo... Ja som o to ani nepočul, že... Akože toto oni chcú spraviť čo? Nejaké skriesenie, alebo čo? Neviem, nie každý... Na Nvotovej mieste by som chcel skriesiť Filipa. Nech idú. Každý, aj Golonka išiel kedysi do Eurovolie. A kde je? Manager? Furžere. Povolaní manager? Manager a furžere chlebičky. Ký máš zuby, žereš chlebičky. Toto je akože... Toto je... Demokrati pred Národnou radou, to je, že občiansky tribunál z druhého konca spektra. Ale no tak zase. Áno. No tak. Ale no tak. Keď na tom trváte, tak si majte toto presvedčenie, ale ja sa k nemu nepripájam. No nie, lebo si novinárka, takže to nemôžeš povedať. Akože prepáč, ale čo je smiešnejšie ako Heger, ktorý príde a žiada. Po tom, čo bol áno, vyzýva, ale nežiada. Keď ideme ešte späť do predvolebnej kampane, ktorý príde, že ja som tu vlastne nový a musíme ukončiť tento chaos. Bracho, ty si chaos. Tak ako teraz, keď má Pellegrini tie billboardy, že ale už naozaj si zaslúžime pokoj. To si hovoril aj pred voľbami a teraz si urobil ešte väčší bordel. No. A my vieme, tak choď preč. Vieš, akože Heger je úplne nepodstatný už. On je super chlap, to je všetko v pohode. Aj ľudia z občianskeho tribunálu sú určite v pohode v súkromí. ale chápeš to? Ja sa nestotožujem s týmto názorom, ktorý tu bol prezentovaný. Nemôžeš povedať názor. Je to občiansky tribunál. Celý Heger a kto tam je? Heger, Nvotová a Černiansky, či Čekovský? Nevedí, Jarmá je predseda, Šeliga tam je. Jo, Šeliga, neviem, prečo som ho spomenul. Teraz si ma presvedčila. Hej, Fico, to bol taký, Šeliga. Že dúfam, že to nie je Šeliga, lebo inak by som to musel zvážiť. Čiže v podstate sa pripravili o možnosť. Kto pripravil o možnosť? Demokrati, o to, že by to Fico zvážil, lebo tam nebol Juraj Šeliga. Ja len, či to chápem správne. Hej, chápeš tento vtip správne. Oni okolo možnosti ani nešli. Hej, u nich možnosť je nemožná. No ale idú do Eurovolieb každopádne. Ale kto vie, čo na to hovorí možno? Strana Modrý. O. Ty nemajú nejaký meeting niekde na zastávke? Fakt chceš vykopávať ľudí z truhiel, kokos? Nechcem, oni sa vykopali sami. Keď príde Dzurinda, zase pozor, s Modrými, ale predsa Modrý most hit. Už nie je Modrý most hit. Už je to zase inak. Bože, to už mi normálne, buď som to zabudla, alebo mi to ušlo. Tam jediné, čo je stabilné, sú tie 0,2%, čo majú. To je jediné stabilné, čo je na tej strane. Môže sa premenovať na štatistická chyba. V Modrom. Modrom. Ale je to super, akože... Počkaj, Modrý. Keď demokrati vyzývajú... Takže oni sú zase náspäť Modrý Európske Slovensko? Nie, či? Kto vie, podľa mňa... Prečo to je podstatné? Oni podľa mňa sami nevedia. Tam sa skončil ten snem, na ktorom si to akože odhlasovali. Ani potom, čo sa vlastne stalo? Neviem, kde sme boli, čo ja viem. Kde je Miky? Miky, nie, no, odbehol na maratónik. A Miky, kde som? Miky. Som dojata. Z čoho? Tak zo života. Z vás dvoch. Občiansky tribunál a Miky. Oni by sa mali spojiť. Možno by mali až 2,1%. Best of both worlds. Ako sa na to musíš byť, keď ešte komunisti predbehnú? Ale komunistická strana, napriek tomu, že komunisti sú vo vláde, tí akože... No, tí ozajstní. Ozajstní. Prečo sa nespojil Robert Fico vlastne s komunistami? Nimi? Ma teraz tak napadá. S komunistami? No, veď, alebo Blaha. Na čo? Ale že oni nehrajú s odpadom. Teda. Prečo by si prizvali niekoho, s kým by sa delili o veci? To nie je taký komunizmus, jak si myslíš. Ja by som chvíľku nechal vymačať v tom, čo si povedal, že oni sa nehrajú s odpadom. Dá nejaký svoj názor. Komunisti sú v pohode, oni nie sú odpad. Moja najnovšia úloha a misia je zrušiť Natáli novinársku kariéru. Vyťahnuť z nej názor. Sa sa pozrieš na Smer, to je samý odpad. Takže oni radi hrajú s odpadom. Úplne, hej, jasné. Ale? Strach ako strake sa dá. Chápeš, lebo kradnú. Ale to ty nemôžeš potvrdiť, lebo nemáš názor. Ale ja si to myslím. Ale hlavne som pri tom nebola. Vieš, čiže ja globál, akože nechcem tvrdiť veci o ľuďoch, na ktoré nemám dôkaz. Ja viem, však na to sme tu my, aby sme trepali. To je zbytočná prekážka. Áno. Zbytočná prekúška? Prekážka.
Ale ona to robí... Treba dať preč. To si hovoria. To som nepovedala, Jakub. Povedala si, máme to na zázname, že je to zbytočná predkoška. Predkuška. Zbytočná, to čo znamená? Ja vôbec neviem. Nevie, čo to znamená. Mám takú predtušku, že sa blížime ku koncu. Je to zbytočná predkuška, ako zvyknú hovoriť židia. Yes. Ale... Kat! Toto je dobrá epizóda, ja si myslím. S vami je každá epizóda dobrá. S vami je každá epizóda dobrá. Ja sa z toho potom síce ešte 2 hodiny spamätávam, ale myslím si, že diváci by to mohli zobrať asi viac s takým duševným pokojom. Toto chodí iba na nete, či aj v telke? Na Netflixe. Na nete. Dobre. Na nete. To stačí. Na telku sme príliš odviazaní. Komiotic. Áno. Keď sme sa byť v telke, tak musíme byť takto. Vieš, nemám na to názor. Nie, museli by sme sa tak veľa... serióznejšie predať. Tento príbeh má rôzne nuancy, ktoré nemôžeme rozobrať. My máme nápad pre Jojku, keby chceli serióznu... Máte na vážno? Serióznu reláciu na vážno, kde vážne preberáme tieto veci. Vieš, ktoré to je? Pamätáš si? Mm-hmm, ja som to milovala. Ja som to milovala tiež. Mne to strašne chýba. Čiže Jojka. No. Keby ste chceli, tak máme reláciu na vážno, kde ja a Tomáš Hudák sme ako moderátori a máme tam stálych hostí, sociológa Mateja Makovického a politológa Mateja Adamiho a rozoberáme vážne témy. Pozrite si to na YouTube, aby ste vedeli, do čoho idete. Rozoberali sme, moja obľúbená epizóda je rozpad Československej republiky a takéto. Výročie z tej výročie, keď bolo tuším Československej republiky. Spýtam sa šéfa programu, či sa mu môžeš ozvať s týmto nápadom. Môže mať na to názor? On nech sa ozve nám. Alebo. My príjmame ponuky len také, že sa nám ozvú ľudia, preto nikde nie sme, ale, ale trpezlivosť je... Trpezlivosť a tvrdá práca, ako by povedal Dobre, Fico. Takže ďakujem, že sme sa stali aj takým miestom na hľadanie si budúceho práce a budúceho kariérneho uplatnenia. Ja sa politikáriera. Došli sme na vrchol, je to tam. Yes, počká, dobre. Počká, aby pochopili aj nepočujúci. Politikariéra. Ďakujeme. Ďakujeme, že ste poderali. Môj ty Perún, dobre. Tam stoja vlaky na Perúne, nie? To je Perón, ty. Jo. Wow, dobre, že vysvetľuješ jeho vtip. Bože môj. Pardon, Perún môj. Lúčim sa s Marianom Miezgom, pardon, Psárom. Ešte raz. Lúčim sa s Marianom Psárom. On má Miezgovú príhodu. Výborným stand-up komikom silných rečí. Ty príležitostne si aj v punchline, že? Príležitostne, tak ako všetci ostatní. Keď ma samo zavolá, som v punchline. Takže aj punchlineista, aj silnorečiar. Áno, aj presimista. Marian Psár. Okay. A ty máš ten podcast Vesmírne, odpromuj si podcast. Startalk na YouTube. Volá sa to Slnečná zostava a vychádza to v konkurenčnom mediálnom dome. My nemáme konkurenciu. Ja aj Žibeska, pozeraj to. My nemáme konkurenciu. No, a vedľa je moderátor ťažkého týždňa, takisto komik silných rečí a príležitostný punchlineista a founder podcastu 20 000 mil pod humorom. Jakub... Glock founder. Aj to. Jakub Gulík a ja som... Tvoje slova sú tvoja zbraň. A ty si Natália. Natália. Jimur. Jamborová. Som spolužiaka Jambora. Môžem sa to bol ten, čo dal Barcelone gol, nie? Či to bol Breška? Jambor. Jaburková, čo si, fakt? Natália Jaburková, redaktorka Novín Plus TV. Ona má zamočané ako Mbappé. Jambur. Jamburková, Jaburková. Ďakujem vám, že ste nás dopozerali až sem, ak dúfam. Ste nás dopozerali. Toto určite nás dopozerali. Toto je aj z mojej. Toto je pre Patreonov, ktorých nemáme. Keby sme mali Patreonov, máme peniaze. Nápad? S tým Jojka nesúhlasil, lebo to nemajú názor na to. Ja, jasne, prestaňte jasne. Už utočiť stále. No, takže ďakujem vám za pozornosť, že ste nás dopozerali až sem a tešíme sa na vás budúci útorok. Klapka. Či to sa dáva na začiatku?